Ako si sa dostal k vedeniu vysokoškolského stredka a prečo si to prijal? Ponuku viesť vysokoškolákov sme dostali od Stana Hrbaniča. Zvážili sme to, že je to asi fajn príležitosť pre nás a preto sme sa rozhodli prijať tú ponuku s manželkou a teraz v septembri sme už začali 5. rok spoločného stretávania. Prečo chodíš na vysokoškolské stredka? No, lebo som vysokoškolák. Čo mám na piatácké chodiť?